Ježiši Kriste! Mohol by som niekoho poprosiť klipnúť tie, akože tie 3 sekundy presne z toho výstrelu? Urobil by to prosím vás niekto pre mňa? Ale stačia len tie 3 sekundy, ak tam dopadávajú rakety, napíše to tých 9 citadel za 31 tisíc, ďakujem. Ja som sa chytil vôbec do stíhačov.